Pred svojou váhou si roky zatvárala oči. Môj muž nevie moju váhu vôbec. Pohádala sa kvôli nej s matkou. Som jej povedal, že aby sa hýbala, lebo je tučná. Sa nahnevala a ona prestala komunikovať. To nechcem, aby sa trápila ani dcera, ani syn s obezitou. Ale nastal čas na zmenu. Môj muž povedal, že jeho sen je mať raz chudú ženu, no tak ja mu to plním. Sledujte jej boj s vlastnými slabosťami aj s posmechom neprajníkov. Započula som sa, na čo chudne, aj tak sa vyžere naspäť. Premiérové časti. Tá rodina sa mnou bojuje. Odprosiť by mala prísť dcera matku. Čo ti neveria, že schudneš? Dá sa to! Ja ti verím, ja ti dôverujem. Ideme na to! Budeme bojovať? Budeme. Sa teším. Tak šťastná. Extrémne premeny Slovensko. Už teraz na Vojo a v stredu o 20:30 na Markíze.